Prichádzame na pozemoček, takto vyzerá prístupová cesta. Za chvíľočku sa odbáča hore, hneď vám to ukážem. Tu sa odbáča, keď sa chce ísť po obecnej ceste k pozemku, ktorú by ale trebalo viacej spevniť. Je vyspadovaná a urobená, ale není vyriešený prechod cez potok a treba tam dať štrk do tej cesty. A teraz vlastne ideme k ceste, ktorá sa používa roky, ale vedie teda aj cez súkromné parcely. Takže túto sa odbáča na pozemok hore, doprava. Je tu tiež autobusová zastávka. Tuto je odbočka. Tady to sa ide hore, touto roklinkou k pozemku asi 300 metrov. Zatiaľ to není veľmi spevnené. Je to skôr na auto, ktoré je 4x4. Tuto sa prichádza cez takúto krásnu lúčku a tuto na konci lúky vlastne už je ten pozemoček. Tuto už za touto zákrutkou je vstup na pozemoček. Tuto sa nám už ukáže. Vidíte? Toto už je pozemoček. Nádherne nás očakáva. Je celý oplotený. Vítajte na pozemku. Je oplotený. Vstupujete na krásnu lúčku. Po ľavej strane je vysadený ovocný stát, ktorý už má 10-15 rokov, čiže rodí. Hore sa nachádza domček, pred ním je jazierko. Po pravej strane na konci pozemku je les. Ovocné stromy rôzneho druhu, vysadené po 4 alebo po 5 v 4 až 5 hradoch po tejto ľavej strane pozemku. Sú robené systémom swale, to znamená, že bagrom tu bola naväzená kopina zemi, keďže sme v mierne svalovitom pozemku, ktoré zachytáva vodu, čiže tie stromy sú vďaka tomu dobre hydratované. Prichádzame k jazierku. Jazierko je vykopané bagrom. Tým, že tu je veľa náletu, ktorý tu žije, tak tá hladina klesla, kedysi bolo plné. Nemá žiadnu hydroizoláciu, napriek tomu sa tu drží voda. Stačilo by ju zaizolovať. Máte krásne prírodné jazierko hneď pod domčekom. Čo sa mne osobne veľmi páči, že na pozemku pri jazierku je takáto krásna vrba. Poďte, ideme sa pozrieť do domu. Takže dom má čiastočne murované základy, čiastočne pilierové. Je zapísaný v katastri ako na 60% rozostávaný dom rekreačný. Keďže sem k pozemku vedia aj obecná cesta, je možnosť kúpiť to na hypotekárny úver. Bolo by to teraz nacenené okolo 280 000, čo sa týka hodnoty. OK, poďte sa pozrieť. Toto má byť budúca terasa. Na tejto streche majú byť fotovoltické panely, pretože pozemok je orientovaný presne na juh. Vítajte vnútri. Časť domu je zaizolovaná penosklom od podlahy. Takto to vyzerá vnútri. Toto má byť obývačka. Sú tu dostatočne množstvo dverí. Tu mala byť špajza, čo sa týka projektu, kuchyňa. Samozrejme projekt vnútri v rámci kompozície je možné meniť. Čo není možné meniť, je základ tohto domu, pretože keďže sa nachádzame v chránenom území, bolo stavebné povolenie naozaj náročné vybaviť a preto treba skolaudovať dom v konštrukcii tak, ako je, s fotovoltickým systémom. Až potom môžete stávať možno nejakú dcérskú stavbu, ale vnútri si môžete prerobiť priečky ináč, kompozíciu ináč, môžete dať väčšie okná, s týmto problém nebude. Máme tu betónový základ na prípadnú ťažkú tónovú teplozdušnú pec. Máme tu komín s 2 vývodmi už nachystaný na pec. Nachádza sa tu izolácia do stropov a do podlah. Myslím si, že konopná, nie som si teraz istý. V tejto časti mali byť izby a je tu ďalší východ na terasu von s ďalším komínom na dokurovanie izieb. Poďte sa pozrieť na terasku. Takže tunak je teraska s krásnym výhľadom, kde si ráno môžete vychutnávať kávičku. A vzadu je jej predĺženie, aby sa dalo sedieť aj pod strechou a grilovať, keď bude pršať a relaxovať. A ukážem vám, tuto sa nachádza studňa. Tu pri studni sa nachádza vinič. A poďte sa pozrieť, tuto pod šipkami je vrtaná studňa 45 metrov. Normálne má betónovú šachtu a vývod vody a sú tu už naťahané aj určité kanalizačné a vodné potrubia pod domom, takže treba to zapojiť
a bolo tu myslený septik alebo koreňová čistička, ktorá by mala byť v Mokradi vedľa jazierka. Všimajte si, aké sú tu nádherné výhľady. Unikátna je tá samota, ktorá už inak nebude, pretože tu je stavebná uzavera. A tu sa nachádzame na hranici s lesom, kde niekedy v niektorých častiach roku dole 50 metrov nižšie teče aj potok. A je krásne, že ste spojení aj s tým lesom. Patrí to cirkvi. Práve sme videli veveričku. Vidíte, žije to tu prírodou a tu je domček. Takže ak sa vám to páči, ak sa vám to podobá, zavolajte mi a rád vám to ukážem naživo. Martin tam z Tam Reality.